Pravidelné spoločné stretnutia škôlkárov a žiakov základných škôl pokračovali na základnej škole Jozefa Dzigra Hronského detskou olympiádou. Hneď po príchode do telocvične si budúci školáci nastúpili, aby si vypočuli úvodný príhovor magistra Gálika. Ten za asistencie maskota školského klubu detí, ktorým je Slniečko, detskú olympiádu slávnostne otvoril. Čo tu budete dnes robiť? Budeme zať hokej a budeme ju zať a berať. Disciplíny boli pripravené, no pred samotnými súťažami sa deti patrične rozcvičili, samozrejme pri reskej hudbe. Po rozcvičke sa začalo súťažiť a uprostred telocvične dostali priestor malí hokejisti. Strieľal si na bránu hokejkou, aj keď tam bol brankár, aj keď nebol. Kedy sa ti strieľalo lepšie? Keď tam nebol. Prečo? Lebo to bolo ľahšie. No ale si nedal gól z jednej strely, aj keď tam nebol. A keď tam bol, tak si dal gól. Ako si to dokázal? Neviem. Pri telocvikárskom kabinete si škôlkári vyskúšali niečo iné z hokejovej abecedy. Tu museli zvládnuť vedenie loptičky medzi kuželmi. Ty si viedol loptičku jednou rukou. Trénuješ to doma takto? Áno, viem. A akože to tak pekne vieš? Naučil ma to otco. Hneď vedľa si každý vyskúšal svoje basketbalové schopnosti. Dneska veľmi dobrý výkon. Z troch lôb dve skončili tam, kde mali. Trénuješ to aj niekde? Nie. Ako si sa to tak naučil dobre hádzať? Ja som sa sústretil. Na pripravených žinenkách si škôlkári preverili pevnosť brušného svalstva. Sklapovačky išli veľmi dobre, už si to niekde trénovala? Áno. A kde si to trénovala? U nás na dvore. A kto ti s tým pomáhal, keď ťa to učí? Kto ťa to naučil takto pekne robiť? Môj brat Mačo. A on to vie lepšie ako ty? Áno. A čo vravíš na tvojich spolužiakov? Dobre to robia? Áno. A kto z nich najlepšie? Pozri sa. Podľa mňa Majo. V telocvične nechýbala ani naklonená rovina, na ktorú sa museli malí horolezci za pomoci asistenčnej služby vyšplhať a potom opatrne spustiť. Práve si absolvoval lavičku, nebál si sa? Nebál. A prečo si sa nebál? Není to veľká až tak výška. Čo ti robilo väčšie problémy, dostať sa hore alebo spustiť sa? Nič, mne robí problémy. A tebe čo robilo väčšie problémy? Vyjsť hore na lavičku alebo sa spustiť? Spustiť. Budúce futbalové nádeje si vyskúšali streľbu na bránu. Ty si strieľal na bránu dvakrát, raz silno a netrafil si a potom slabo a trafil si. Ako je to lepšie? Slabo. A prečo slabo? A to trafil tomu. Už máš za sebou niekoľko vystúpení školkárskych družstiev. Ako im ide ten fotbal? Bude tu nejaký nový Hamšík? Určite tu bude nový Hamšík. Ide mi to veľmi výborné a dokonca aj možno Messi. Na detskej olympiáde nechýbala ani prekážková dráha, kde sa preskakovalo, ale aj podliezalo. Čo bolo pre teba ťažšie? Preskočiť tie 4 alebo tú jednu podliezť? Tú jednu. A prečo tu jednu podliesť bolo ťažšie? Ťažšie asi. A dievča tam nerobilo problémy, to preskakovanie a podliezanie? Bolo to ľahké. Ako to, že bolo to ľahké? Už si to niekedy robila? Robila. A kde? Niekedy tu a niekedy aj doma. Posledná disciplína bola zameraná na šikovnosť a periférne videnie. Čo bolo pre teba ťažšie, udržať tú loptičku alebo ten slalom spraviť? Držať tú loptičku. A prečo to bolo ťažšie? Neviem. Asi sa veľmi pohybovala na tej lyžičke, však? Áno. Na tejto olympiáde sa nešlo na góly, body ani sekundy, no my sme sa aj tak spýtali jedného z asistentov na úroveň malých športovcov. Ničím nerobí žiadny problém, sú perfektní. Budú to veľkí športovci, aspoň myslím. To veríme aj my. Aj keď pri niektorých disciplínach sa škôlkári aj trochu potrápili. Už ste prešli skoro všetky stanovištia. Ktoré bolo pre vás najťažšie? Tá šúchačka, ako sme sa tam liezli, ale tety nám pomohli.
Prečo práve toto stanovište ti robilo problémy? Lebo som sa bála, že spadneme. Našťastie nikto nespadol a nikomu sa nič nestalo, a tak my môžeme skonštatovať, že aj táto síce nesúťažná detská olympiáda naplnila odkaz Piera de Coubertina: nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa.